Čaute ľudia, vítajte u našeho videa. Dneska si ideme zahrať Placer. Musíme uhádnuť, kde sa nachádza nejaká pamätka a kde. Musíme označiť. To je zaujímavé. Čo? To je tuto niekde. Myslím si, že to je nejak... Neviem. Tuto. Takto. Neviem. Vyzerá, že som blízko. Není to zle. Tým pádom dostanem aký damage. 7. To je dobré. 7 je dobré ešte. Čo to bude niekde v Ázii? To bude... Niekde tuto, jak sú tie púšte, tak to podľa mňa sa nachádza na takto púšti Gobi. Tak. Tu, púšť Gobi. Neviem, či som trafil presne púšť Gobi, ale dúfam, že som trafil. Dobre, som úplne mimo. GG. Všetci. Aha. Netrafil som 8000 km. Nevadí, teraz som veľký damage. 33. Ja viem, to bude, dajme tomu niekde sem v Holandsku. Holandsko je kde? Holandsko je tuto niekde, tak? Tak je nejak Holandsko? Nie. Holandsko je nejak tu. Super mimo. O! Tak nakoniec nie som najbližšie. Tu by som nemal dostať žiadny damage. To sa mi páčilo. Ja som ani nevedel. Čo tu máme? To je Londýn. Neviem. Londýn to není. Je to takto tu New York. Si myslím. Neviem. Ja možno viacerí tam budú mať, neviem. Jep. Aj to dosť blízko. Tu máme ďalšie. Tu bude Mexiko. Nie, Mexiko je tu. Neviem. Fakt neviem, kde je Mexiko. To je v Austrálii. Oh. Som mŕtvy. GG. Tak musíme počkať. Mačka, keď to budeš editovať, tak sem daj strich. A toto daj zase. Tak máme tu nové kolo. Uvidíme, či sa mi teraz lepšie podarí to zahrať. Nie, to nebolo také dobré. Čo tu máme? Čo tu máme? To neviem, kde to by som typol tak. Neviem. No na Londýn, neviem. Vôbec neviem, je to iba typ. Tak som úplne mimo. Úplne mimo. Jasné. To je Taliansko. Ne? 46 km. Som najbližšie. Čakaj, som najbližšie. Jep, som najbližšie. To je niekde, kde je džungla, to je mohlo byť takto v Afrike. No ja neviem, takto by som to dal. Neviem. Fakt neviem. Mimo. No, Červená Afrika je to. Halo. Tak to je mimo. Damage 5. Kde to bude nejaký v Číne, podľa mňa ináč. To bude tuto niekde. Tak to je Čína. Takto. Podľa mňa to je v Amerike, ale dobre. Tak. To ma zaboli. Čo? 45.
Kde to má byť? Ja viem, to bude niekde v Afrike, ne? Tuto. Ktorý vodopády, ale ne, to určite nebude ono. Skúsime. Victoria Falls. To sú Viktoríne vodopády, ja som to vedel, len som nehodhľadal miesto, ale som najvyššie. To by mohla byť dobrá hra ináč. To je Holandsko. Kde je Holandsko? Holandsko je nie. Tuto samica. Som mi marí, že tu je Holandsko. Bo Holandsko je známe takýmito malbami. Všetci sme mimo. To som... Ja som mŕtvy. Nie som. To veľa ľudí je tu už mŕtvych. A keď toto neuchádnem, tak som kopt. To by som nazval, že niekde v Amerike. Neviem. To v Amerike nebude, to niekde. Tak to... Tu v Európe. To je Londýn. Je to tak. No to bol. Teď mám, kto je bližšie. Vyhráva, sem to, že ja som bližšie. Nie, on je bližšie. Druhé miesto tiež nie je zlé. Tak, ďalšia hra. Toto bolo už blízko. Nevadí, ja sa nezdám. Poďme. Čo tu máme? Tu bude Grécko. Čo baký? To som trošku netrafil. 886. To som mal predtým, to sú Viktoríne vodopády, teraz to bude hora. No, každý. Ja viem, to bude ešte nie. Tak to je GG. To sa neviem, či ako hovorí. Ukáž, aký 43. GG. Čo ti ja viem, čo ne. No na Taliansku to nemá určite. Plne to má zle úplne. Nice. Najbližšie. Som minus. To je v Ázii. Je to v Saskej Arabii. Tak. Ja som byl v Ázii. Nesom byl. Tak nič. Tebe ty, čo? A, mám vidieť. Zase? To bolo rýchlo. Druhé, štvrté miesto. Ja maximálne tak 5 vinov. Reálne.
tu máme? To je Čína. To je Čína, utekaj na Čínu. Sem, takto, sem. Tak. To musí byť Čína, tak veľmi Čína, ako Čína. Kaš, no. No. Druhý najvyššie. Dobre, mali najvyššie. 2, OK. Toto už bolo a to bolo nejak tuto sa mi stá. Tak. No. Tak neviem. Bolo to nejak tomu, že mám už. To bolo tuto v Londýne. Neviem, či oni vedia, že to je v Londýne, ale ja som to mal. Keď mi vyšlo? 260 na 141. To je menšie, nemyslel som len niečo ďalej ako 8. Chcem byť na tom dosť. To je Afrika. A kde? To bude nejak tuto na tomto prieplave. Tak. No. A to možno si tak, to je zle. Ázia. Nie, Amerika. Čo som hovoril? Neviem, no to nie som si vôbec istý. To mohla byť niekde tuto v Taliansku. Som bola úplne mimo. No, to je trošku ďaleko od Talianska. To som tam kde piču. On je mŕtvý. Čo to je? To je Francúzsko. Toto. Tak. Nechcel by som. No tak to by sa nechcel. Čo, ja som vyhral? Chlapci, tak vyhra. To mi stačí. Tak ja som rád. Tak vidíme sa v ďalšieho videa.